a som po dlhej dobe späť. Dnešné video si znamená Brawl Stars. Vraciame sa do OG, na Megaboxy a to je nový Brawler Barry. Ešte nie sa to vydali, ale sa skúsim v Trading Grounds. Kúpim si ho určite za kredity, lebo lepšie, ja si na miesto draka, no, lebo na miesto draka, keď viem, že je OP, že ja si aj viac budem miesto Barrym, takže aj tak už ho vlastne príde do hry, ale tak budem mať. No, ja som videla to, že ako Barry je, on som vám ho chcel ešte na video takto ukázať trošku, aby ste, keby si náhodou niektorí nevedeli, ako to Barry, ako dobré Barry, aký je to dobrý brawler, no, alebo tak, dobré. Musíme prvý vlastne jeden start do dneska. Neviem, ako si brawler mám zobrať. Áno, viem, že to mám podľa power level a nemám to podľa nového alebo tak. Ja to mám radšej podľa power levelu. Aby som mal hneď zo začiatku takto pekne poskladať Hypercharge. No, ráno som skopil tento Dino Leon a na netu Veu Watch Nita. To vždycky neprečítal zle. A ja si budem asi nejaké hry zahrať, ja si asi vyberiem Leonu. Ale nesmejte sa za moje hranie, lebo neviem hrať Brawl Stars, ale už som sa nastavil túto ikonku, takže tak. Google aj mám nastavené. My favorite brawler je Dash, počkám. Najväčší rank som mal Gold, ale ja neho kedy, takže tak. Máme si ideme dať pár hier. Uvidíme, ako tam to dopadne. Mám Wi-Fi v rici. Ale mal som si zobrať niečo lepšie. Do data som sa mal ale už som mal niečo data. A mám tento spololistok pre šťastie, aby sa mi darilo Brawl Stars alebo asociatívnych supersov hrách, takže si ho tu nastavím. Je to pekný pin, ani neviem, skáďa som ho získal. To nie? Ja hrám s Leonom modul gameplay, tak už nie. Ten kempy. Basy vzadu, to je dobré. Zase Wi-Fi. To veľmi zvyšené. Takže tak. Pekne Bas, dobrý teammate. Pozornosť tu aj sa som viditeľný, ale musím nezrasnúť. Frank na strede, to sa mi nepáči. Čo, ako bude, myslíte, že bude vyzerať vaše vysvedčenie? Neviem, ako bude vyzerať to mám. Áno, chodím ešte do školy. Vlastne, je to jediná video. Takže... A ešte chcem povedať, že texty na tomto kanálu dajte prosím like a odber. Veľmi ma tým podporíte. Lebo môj cieľ je dosiahnuť 1000 odberateľov. To ani nevysvetlenie. Takže som sa úplne zbytočne s tým viditeľným. Prepač Blaster, joj. Prepač, keď som ešte tam takže povedal Buster. Či Bas, tak. Som znateľný. Ďakujem. Nezabudol Poko, chlapci, zvlášť. Ja som prestanul. Tu už si tam sa... spavnul sa. Respektíve Bas vybehol. Takže ja nemôžem zaotočiť na Poko a Poko dostáva môjom Basu. Mám Hypercharge zapínaný a ja som fakt. Ale vyhrali sme! Takže vyhrali zaistený. Ja som postavil pár kvestíkov. Čo to mám to? No, lebo... Mám nabitek ešte, no pozrite, ak nechám Brawl Stars. No, sezóna nám začína o 8 dní. Počkajte, a Barry je o... Pokakané vysli, chlapci. Tak sa odpovedujem.
že majú vysúť. Very príde. Dobre. Prečo hrám dua? Asi... Ja sa chcem spýtať ľudia. Či ste chceli tento Godzilla Baskin. Ja som chcel aspoň jeden. Aha, to je podľa obička, vám tu sme običko. A to som si napríklad nechcela ľudia. No, určite to bude na každom brawlerovi. No, jasné. Kámo, to som sa ani vôbec nevšimol. Dobre. Ja som si to vôbec nevšimol. Napíšte mi, či ste si toho vyvšimli. Dúfam, že už môžem povediť komentáre, možno. Lebo to tak načtem. A mám Broka. Rozumejte. Takže Jose, výborný teammate. Poďme Jose. To je hneď po začiatku, ktorý o mne nevie. Ja ho musím veriť, chlapci. Ja znamenám na taký fight, tak ja neviem, to som zahrať čo. Brawl Stars fight. Nastavne som dobil Brawl Stars. Tam je Gale. Tak ho ja dúfam, že zabijem, a nezabijem, lebo mi dala tornádo. Tam je Lily, Byron. Čo? To tiež neviditeľný chlapci, ale vidím sebe. Ale jak oni o mne vedia, chlapci? What the hell? Chlapci, nechce o mne takto len vedieť. Ja dám prvý game. Mám sa brať, nie. No, dobrá. Budem sa snažiť, aby toto video malo aspoň 10 minút. Zrejme. Zrovna je burger. Tak ho viem. No, spadám skôr lístok. Aby som mal šťastia. Čak. To je najmodrejší gameplay. Oni si budú myslieť, že... Ja pôjdem takto. Aha, nepôjdem nikde. Musíš zdrhať. Oh no. Chlapci! Ja dal som jednu hru, aby som šťastná skúš. Ja som sa zasadil, aby som zasadil. A mám 10 gemikov. Zbierky aspoň. Tam ich hodí. A mám tu veľké stôle. Takže ideme dať ešte jeden win. Zvánom, dúfam, že sa mi to podarí. A v konci v tomto videu otvoríme Star Drop a možno aj 2, lebo ešte tam mám jeden. Takže už je tam Berry. Dúfam, že ma je počuť. Sa mi tu všetko na mňa padá. No a dúfam, že padne Legendary. Lebo mi už padajú len rareka a to už ma začína dosť skúrať. A tu robím zase modrý gameplay. Snad to bude modrý gameplay, tak nebude to modrý gameplay, chlapci. Keď má jedno, no. Nie. Masaker, to je dobré meno. Candy je rýchlejšia. Trošku. Dobre, ja dám play again. Ja fakt dúfam, že mi nebobne mikrofón, lebo sa už naštvem. A ospravedlňujem sa, kebyže video malo fakt zvukovú kvalitu. Chcel sa veľa ľudí dopozrieť do konca, lebo je dosť dlhé. Bude, dúfam. Tak no. No, toto je fia, že... Dobre, idem do hry. Aha, vlastne ma dal play again. Masaker. Nakoniec tu Masaker, ale... Musím nejaký šporový segment. Takhle. Som na dupine. Tu mám štvor.
lístok. Je tu 4 lístok. Dobre, dal som tam mnoho nejaký damage. Nakoniec ten skôr nebude. A môžem na to bude zobrať Pavry. Ten som Vesakárovi. Aby šiel za mnou, kde už na mňa otočí. Ja sa tam odvaním. Musím ich odvrátiť. Aby to nešiel. Tam ešte Maxa. A to sa mi už nepáči. Teraz sa tam pozriem, či to niečo má. Ešte tam nie je. Je to veľké všetko. Zase to, aha, no, to píšte. Ale to... Neviem, čo to bude... To je Maxka. Perfektne, to nevedú. To je ešte Lily, ktorá má dosť malo. Nemá malo, ne, to môžem. Dobre, idem za ňou neviditeľnosťou. Ale je spravíky. To bolo tesná, ale sa prosím stavíme. Chlapci. Jak môžu ľudia toto než tak stále Max, to je mŕtva. Super. Dobre. Ja tu robím ten secret gameplay, no. Kód nevie, že som to ja. Ale to na to ešte je. Dole. Come on. Čo sa deje? Moni, zabijú. Moni. Masakr. Nie, nevádí. Máme druhé. To je dobré. Máme questy. A teraz, čo mi padne? Superer. Superer, čo to je? Druhý. Epic. Mohol to ísť už na mytik, ale mám aspoň Pinagra. To je dobré, aspoň mi dneska nepadol red. Fyzik. Áno, mám fyzik odber. Obestojne kvôli reakciám, ktoré robím, ale netočím ich. Ale mohol by som začať. Ľudia, napíšte mi, tak možno nepniem komentáre, že či by som mal začať točiť reakcie na Bouchala alebo na Fyziho. A ja by som bol rád, kebyže ste mi to napísali. Ešte môžem, aby to video malo dlhšie. Ukázať všetky moje skiny. A tak už vás to budem vidieť, tak už mi to... Takže, začíname Shelly. Alebo nie. Víte čo, ja to robím na ďalšie video. A my sa vidíme pri ďalšom videu.